poďme sa dnes pozrieť na niečo, čo trápi asi mnohých slovenských cestovateľov, tých s obytnými autami alebo aj tými upravenými dodávkami. Áno, tá otázka prespávania mimo kempov. Presne, môžem legálne prespať vo svojom vozidle, povedzme na parkovisku alebo na odpočívadle. Lebo vieme, že okolo toho bolo vždy veľa neistoty. Dokonca aj nejaké tie hoaxy sa šírili, že? Na sociálnych sieťach. Áno, ale máme tu teraz článok od Biertiguru a ten je zaujímavý, lebo oni si vyžiadali oficiálne stanovisko. Priamo z ministerstva vnútra? To je dobrý zdroj. No jasné, takže cieľom je vlastne získať jasnú odpoveď. Konečne. Na toto asi fakt čakalo veľa ľudí. To oficiálne slovo. Tak sa na to pozrime bližšie, čo presne povedali. Áno, je asi na čase oprieť sa o fakty a tie sú, ako sa zdá, celkom jednoznačné. Naozaj. V tom stanovisku ministerstva, ako ho uvádza aj ten článok, sa píše, citujem teda voľne, na území Slovenskej republiky prenocovať osobám v zaparkovanom obytnom automobile, karavane, ako aj v iných druhoch motorových vozidiel, na parkovisku alebo odpočívadle. Áno. Nie je zakázané žiadnou právnou normou. Počkať, takto priamo. Čierne na bielom nie je zakázané. Presne tak. To je teda dosť silné vyjadrenie, hlavne keď si spomenieme na tie predošlé diskusie. No proste tie nejasnosti. Určite. Znamená to teda akože úplnú voľnosť, hoci kde môžem legálne zaparkovať? No, v podstate áno, ale kľúčové je práve to slovné spojenie v zaparkovanom automobile. Ten dôraz je na tom, že vozidlo musí parkovať legálne. Aha, jasne. Musí byť v súlade s dopravnými predpismi, so značením, ak teda stojíš na verejnom parkovisku alebo odpočívadle, kde je to parkovanie povolené. Tak ten samotný fakt, že vo vnútri niekto spí, nie je podľa tohto stanoviska postihnutelný. Nemali by za to dávať pokuty ani nikoho vykazovať. Rozumiem. Čiže ak stojím správne, tak môžem spať? Presne. Samozrejme, treba mať stále na pamäti, že toto sa týka len toho samotného aktu prespania vo vozidle. Nič viac. Jasné. Všetky ostatné pravidlá stále platia, vieš, či už ide o nejaké lokálne zákazy parkovania napríklad v chránených územiach, to je úplne iná vec. Áno, logicky. Alebo dodržiavanie nočného kľudu, pravidlá cestnej premávky. Proste základom je legálne a povedzme ohľaduplne zaparkované vozidlo. Rozumiem. Je to teda vlastne jasné potvrdenie akejsi slobody, ale zároveň to otvára dvere k tej druhej stránke mince. K zodpovednosti? Presne, k zodpovednosti. Ten zdroj to tiež naznačuje. Autor tam spomína taký koncept, ako to nazval, správanie karavanistu level expert. Áno. Ako sa teda táto teraz potvrdená legálna možnosť spája s potrebou byť ohľaduplný? No presne tak. To, že niečo nie je explicitne zakázané zákonom, predsa neznamená, že by sme mali ignorovať okolie, alebo, čo je horšie, zanechávať po sebe neporiadok. Určite nie. Práve naopak. Ak si chcú cestovatelia túto možnosť slobodného prespania mimo kempov udržať aj do budúcna, tak je kľúčové správať sa zodpovedne. Neparkovať na súkromných pozemkoch bez povolenia, to je základ. Nerobiť hluk v noci. Jasné. Nezanechávať odpadky, nevylievať odpadovú vodu kade-tade, to sú tie veci. Takže, ak by sme to mali zhrnúť, ten hlavný odkaz z nášho dnešného skúmania podkladov je vlastne dvojaký. Áno. Poprvé, podľa oficiálneho stanoviska ministerstva vnútra, samotné prespanie v legálne zaparkovanom vozidle na Slovensku nie je priestupkom. To je dôležité. Presne, to je ten faktický základ. A po druhé, ten zdroj a vlastne aj zdravý rozum apelujú na zodpovednosť a ohľaduplnosť. Aby táto praxa jednoducho nespôsobovala problémy. Áno, aby to fungovalo dlhodobo a pre všetkých. Dobre. A to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Sem s ňou. Hoci zákon prenocovanie ako také nezakazuje, ako by mala vyzerať tá nepísaná dohoda. To zodpovedné správanie sa pri takomto prespávaní. Čo všetko vlastne zahrňa byť tým karavanistom level expert, ako to nazval autor. Aby sloboda jedných neobmedzovala druhých a, samozrejme, neškodila prostrediu, v ktorom všetci chceme cestovať. To je tá otázka.